Zdravím vás. Už celé mesiace, ak nie roky, sa nad kryptomenami v Spojených štátoch vznášala taká, hustá regulačná hmla. Ale to sa práve zmenilo. Prišiel totiž zlom, a to taký, ktorý má potenciál úplne zmeniť pravidlá hry. Tak sa poďme pozrieť na to, čo presne sa stalo a hlavne, čo to pre nás všetkých znamená. Aby sme si naplno uvedomili, aká veľká vec sa stala, musíme sa najprv vrátiť o kúsok späť. Do atmosféry, ktorá panovala ešte donedávna. Tento citát od Alexa Saundersa, stratéga zo Citi, ktorý zverejnil portál NewsBTC, to vystihuje úplne presne. Nálada bola, poviem to na rovinu, bezútešná. Všetci mali pocit, že sa nič nedeje a ani diať nebude. Trh jednoducho stál na mieste. A táto neistota, táto patová situácia, to nebol len nejaký abstraktný problém. Malo to úplne reálne, tvrdé dopady. A to ako pre bežných investorov, tak aj pre tie najväčšie finančné domy, ktoré len vyčkávali, čo sa bude diať. Presne tak. Jadro celého problému bola táto jediná otázka. Dajú nám regulátori konečne jasné pravidlá alebo nie? Lebo si to predstavte, obrovské peniaze, ten tzv. Inštitucionálny kapitál, stál bokom a čakal. Títo veľkí hráči jednoducho nemôžu investovať miliardy do niečoho, kde nevedia, čo platí. A istota, tá neexistovala. A tu to vidíme čierne na bielom. Toto nie sú len nejaké pocity alebo dohady. Pozrite na tie čísla. Vďaka analýze Ronalda Marqueza na portáli NewsBTC vieme, že gigant ako Citigroup, áno, presne ten, oficiálne znížil svoje cenové ciele pre Bitcoin aj Ethereum. A dôvod? Úplne jasne pomenovaný, pomalý legislatívny pokrok. Takže tá neistota stála trh reálne peniaze. Navyše, čas sa naozaj krátil. Situácia začínala byť kritická. Expert ako Alex Thorne z Galaxy Digital to povedal na plné ústa. Ak sa niečo nestane tento mesiac, šanca na akúkoľvek zmysluplnú legislatívu tento rok bude prakticky nulová. Viete si predstaviť ten pocit, že celý rok vyjde na zmar a trh sa ponorí do ešte väčšej hmly. A potom, keď už to naozaj vyzeralo, že je všetko stratené, prišiel zvrat. A to taký, aký nikto nečakal. Zrazu takmer z ničoho nič sa všetko otočilo o 180 stupňov. A toto je tá správa. Tá bomba. Portál Bitcoinist.com a ďalší priniesli informáciu, ktorá znela až neuveriteľne. SEC a CFTC, teda dva kľúčové regulačné orgány, vydali nové usmernenie. A to usmernenie hovorí, že väčšina kryptoaktív nie sú cenné papiere. To je presne to, na čo všetci čakali. To je tá chýbajúca jasnosť. A aby bolo úplne jasné, že toto nie je len nejaká fáma, tu je citát priamo od zdroja. Nový šéf SEC Paul Atkins, ako ho citoval portál Benzinga, povedal, že po viac ako dekáde neistoty prichádza konečne jasné pochopenie. A to pochopenie je, že väčšina krypta proste nie sú cenné papiere. To je obrovská vec. Toto je nová oficiálna doktrína. Dobre, takže komodita, nie cenný papier. Čo to ale preboha znamená v praxi? Prečo je tento rozdiel taký extrémne dôležitý? Poďme si to rozobrať. Tu je ten rozdiel krásne vidieť. Naľavo starý svet pod vedením Garyho Genslera. Jeho prístup? V podstate všetko okrem Bitcoinu je cenný papier, kým sa nepreukáže opak. Veľmi prísne, veľmi neisté. A napravo? Nová éra s Paulom Atkinsom. Ten hovorí niečo úplne iné. Pozrite sa, väčšina týchto vecí sú komodity. Ich hodnota plynie z kódu, z technológie, z ponuky a dopytu, nie z toho, že nejaká firma sľubuje zisky. To je absolútne kľúčový posun v myslení. A čo všetko do tej novej kategórie komodita spadá? No, podľa portálu Benzinga je ten zoznam celkom pôsobivý. Máme tam v podstate všetky aktíva, ktoré fungujú programaticky, teda na základe kódu. Potom sú tam aj NFTčka a čo je zaujímavé aj stablecoiny kryté dolárom. V podstate obrovská časť trhu bola práve presunutá z veľmi prísneho šuplíka cenné papiere do oveľa voľnejšieho šuplíka komodity. Samozrejme, takáto správa nemohla ostať bez odozvy. Reakcie na seba nenechali dlho čakať a boli, povedzme, pestré. Od čistej eufórie až po uštipačné poznámky. Poďme sa pozrieť na tú zmež emócií. Na jednej strane sme mali čistú radosť. Napríklad Solana, projekt, ktorý bol dlhodobo trňom v oku pre SEC, si mohol konečne vydýchnuť. Ich oficiálny účet na sieti X to oslavoval. A nie sa čomu čudovať, pre nich sa práve skončilo obdobie obrovského stresu a neistoty.
No a potom tu bola aj tá druhá, trochu uštipačnejšia strana. Litecoin, ktorý sa vždy považoval za jedného z tých pôvodných a čistých, podobne ako Bitcoin, si neodpustil takúto poznámku. V podstate hovoria, my sme si to zaslúžili prácou, vy ostatní ste sa z toho len nejako dostali. Krásne to ukazuje to vnútorné pnutie a rôzne tábory, ktoré v kryptomenovom svete existujú. Dobre, sociálne siete sú jedna vec, ale keď opadnú emócie, ostáva tá najdôležitejšia otázka. Čo to celé vlastne znamená pre budúcnosť celého trhu? A to nás vedie k finálnej úvahe. Stojíme na prahu niečoho nového? Buduje sa tu nejaký pevnejší základ pre budúcnosť? Presne o tom hovorí táto analýza. Analytik s prezývkou Dork Chicken, citovaný v článku Scotta Mathersona na bitcoinist.com, prichádza s myšlienkou, že súčasný rast trhu je postavený na oveľa silnejšom základe ako tie predtým. Prečo? No práve preto, lebo je podložený regulačnou istotou. A to by mohlo znamenať, že sa možno vyhneme takým katastrofickým pádom ako v roku 2022. A sme späť pri tom, čím sme začali. Pamätáte? Ten obrovský kapitál, ktorý čakal bokom? Problémom bola neistota a tá je teraz preč. S jasnými pravidlami hry sa tá najväčšia prekážka pre vstup veľkých, opatrných inštitúcií práve odstránila. Dvere sa neotvorili len na škáročku, otvorili sa do Korán. Takže na záver ostáva táto veľká otázka. Tá regulačná hmla sa naozaj konečne zdvíha? Sme svedkami toho, ako sa pred našimi očami rodí základ pre úplne nový, iný kryptotrh. Možno stabilnejší, dospelejší a oveľa viac prepojený s tradičným finančným svetom? To ukáže až čas. Dúfame, že vám tento prehľad pomohol zorientovať sa v týchto naozaj kľúčových udalostiach. Tento moment jasnosti má totiž potenciál predefinovať nielen americký, ale aj celý globálny trh. Naším cieľom je presne toto, brať zložité témy a premieňať ich na zrozumiteľné súvislosti. Ak bol tento rozbor pre vás hodnotný, každá podpora, či už vo forme lajku alebo odberu nám nesmierne pomáha a potvrdzuje, že má zmysel v tom pokračovať. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na ďalšiu spoločnú analýzu.